Takže zdravím vás všetkých, ktorí ste prišli na toto dané video. Dnes to bude celkovo zaujímavé a to hlavne skres toho, že pozrieme sa na to, či Solana je mŕtvá, keďže veľa youtuberov o tom celkovo zle informuje, čo som dosť prekvapený, ale to je problém toho YouTube, že veľa ľudí proste informuje o správach. Ešte to aj povedia možno zle, ale vôbec netestujú sieť. Vôbec nemajú skúsenosti s peňaženkami a práve preto je to dôležité, čo ja stále hovorím našim Patreonom testujte, nedôverujete, nedôverujete nikomu, ani mne, ani nikomu inému. Treba skúšať testovať, riešiť a vobchať sa do toho sveta, lebo keď ste len investor, akože je to celkovo OK, ale prichádzate o tú celú bigger picture a tým pádom nezistíte ani, čo má význam, čo nemá význam a keď niekto bude rozprávať o niečom a bude to totálne bezvýznamné, tak vy to ani nebudete vedieť, budete čisto a čisto veriť a investovať skrz tej dôvery. Čo môže byť dosť obrovský problém. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám prináša market. Market je dnes celkovo dosť zaujímavý. E, máme tu volume. Volíme hlavne teda dôležité, 106 miliard dolárov, čiže 16% náraz. Dnes je posledný deň, kedy budeme mať otvorený uh, Trat Fight, čiže uvidíme, že ako sa to tam celé rozbehne. Čo sa týka Bitcoinu, Bitcoin je na hodnote 68 tisíc dolárov. Uh, najväčšími víťazmi dneška sú Pendle, Toncoin, Bitcoin Cash, eCash, Etron e Classic, Ordinal, a uh, Near Protocol a tak ďalej. A tak ďalej, čo sa týka najväčších lúzrov, tak tu máme Wormhole, Jupiter, Dog Weave, Hutt, Phantom, Aptos, Etna, uh, Etna alebo Ethena, um, BitGetToken, Token, Ondo, Fetch.ai a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, čo sa týka Bitcoinu, ten si ide hore dole. E, ten príliš veľmi e, tu na veľa veci nerobil. E, prakticky máme tu zatiaľ teda odmietajúcu sviečku. Ja som na to upozorňoval e, celkovo beta daily. Vyzerala dosť dneska e, nebezpečne. aj e, bolo tu veľmi pekné zatvorenie. Nezatvorili sme nadhodnotou rezistenciu a následne sme vyklesávali. E, tým, že sa otvorila a dostali sme celkovo dobré správy na market, tak vyzerá to tak, že mali sme veľmi pekné recovery, čiže predsa len víkend môže byť dobrý. Odrazenie od skoro 20 od tej hodnoty 66 000 dolárov, čiže zatiaľ teda bitcoin je taký všelijaký, hej zase neodpaluje úplne, ale e, vidno, že sa dostal náspäť do pozitivity. Tu na keď si predložíte túto danú hodnotu, o ktorej som predtým rozprával, bola to krásna hodnota rezistencie. E, po prekonaní rezistencie sa to dalo využiť. A keby ste si to predložili, tak by ste zistili, že tu nás sme na, krásno, na krásnej supportovej linii, čo sa menších timeframov týka. E, zatiaľ ten Bitcoin je taký všelijaký, asi, asi budeme mať trošička nudnejší víkend, nevyzerá to tak, že by sme mali ísť niekde to the moon ale zase určite ani to the doom čiže uvidíme, že či teda to ostane tá stagnácia, alebo tu zažijeme nejaký breakthrough, ak teda máme zažiť niečo mega šialené potrebujeme stále tá istá hodnota 71 300 dolárov potrebujeme zatvoriť na touto hodnotou dnes, ak zatvoríme pod 67 500 bude to negatívne zatvorenie ak sa udržíme niekde okolo týchto hodnot, alebo aj medzi tou hodnotou 71 tisícky, tak to skôr bude takéto neutrálne a môžeme čakať, že sa budeme plízením, plážením e, ťahať smerom hore, hlavne teda keď zatvoríme nad hodnotou 68 800 dolárov. Čiže celkovo dneska taký všelijaký market. Dobre, poďme sa teda pozrieť na to, čo nám priniesli včerajšie etf keďže predpokladám, že dneska ešte nebude update. Volím je tam katastrofálne. 1,2 miliardy dolárov, to je strašné malé číslo, Takéto to som už tam asi ani nevidel nikdy. Dobre, včera bol veľmi pozitívny deň, hej, bolo to vidno aj na price akcii, že sme krásne sa odrazili od soprtu a následne sme aj stúpali. Bolo to práve aj to pozitivitou, čo sa týka etf -ka. Čiže nabralo sa tam 213 miliónov dolárov v plusových číslach, hej. čiže toto je celkovo dobrá správa. Veľmi malý odliv bol práve z GBDC, ako tak na to pozerám, 1154 bitcoinov odišlo, už sedia si iba na súvahe v údzovkách 326 tisíc bitcoinov na svojej súvahe a následne iShares, pardon od Black roku, ten mal veľmi pekný progres a náraz 2061 bitcoinov pripútovalo, alebo teda pristálo na ich súvahu 260 skoro tisíc bitcoinov už majú na svojej súvahe. Čiže cesta želvy, cesta želvy, ale o chvíľočku začne flipning. Vidíme, že či to bude teda do alebo po halvingu. Asi to vyzerá tak, že by to mohlo byť až po halvingu. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Dobre, dneska sme dostali ešte veľmi dôležité dáta, a to boli posledné dáta, hej, za dnešok e, boli v Amerike prakticky NFPčka a takisto aj Unemployment Rate NFPčka prekvapili, hej, lebo tie NFPčka re, reprezentujú to, že e, koľko nových pozícií sa vyprodukuje, alebo teda spravilo v Amerike a očakávania boli 200 tisíc a ich prišlo 303 tisíc e, čiže toto je problém pre Fed nie pre ekonomiku, ale pre Fed je to obrovský problém a to hlavne skres toho, že oni nechcú, aby tých pozícií príliš bolo nejako extrémne veľa a to hlavne skrz toho, že keď bude veľa nových pozícií vytváraných, ľudia sa môžu zamestnávať a tým pádom bude im celkovo dobre a môže, môžu vyšvihnúť náspäť tú infláciu smerom hore, čiže je to blbá logika, alebo teda je to ich logika, hej, čo je, <laughs> Nevieme, je to celkovo čudné, ale prišla aj celkovo dobrá správa, ktorá zne, znegovala tie šialené čísla alebo šialené očakávania ktoré prišli na NFPčku a to bol práve Unemployment Rate čiže tá nezamestnanosť prakticky je na stále veľmi nízkych úrovniach alebo teda stále sa drží okolo tých 3,8 čiže nevideli sme tam nič dramatické čiže data prišli, akože boli prekvapivé. jednoznačne bolo prekvapivé toto čo sa udialo, ale zatiaľ teraz s Bitcoinom to nejako príliš veľmi nespravilo ne, ne, ne nič, nejakú drámu, hej. čiže toto je celkovo dobrá správa. Čo je dobrá správa je, že Butan je to veľmi malá krajinka, ktorá ide tým Bitcoin, Bitcoin, snom, tak tí sa rozhodli, že aj napriek tomu, že prichádza halving, tak celkovo ich mining zvýšia o zhruba 6 násobok. Čiže toto je dobrá správa. Oni nemajú nejaké najväčšie mining hej, rigy, ale, alebo teda nemajú nejaký šialený hash rate, že by dokázali konkurovať Mare alebo niekomu inému. Ale predsa je to dobrá správa, že aj, aj štát a vláda môže a aj naďalej využíva svoju hydroelektrínu na to, aby proste... Asi im teda nejde o bezpečnosť siete a o Bitcoin, ale minimálne teda ako vynikajúca investícia do budúcna. A hlavne, hej, už keď majú napríklad Bitcoin, tak sa nemusia spoliehať na ostatné veľké krajiny, aby ich dopovali a rozobrali im kompletne krajinu. Čiže myslím si, že toto je veľmi dobrý krok a možno ešte oveľa lepšia a väčšia správa ako je Salvador. Hej, aj keď Salvador má predsa svoj, svoj ťah, hej, čo sa správ týka a keď sme už pri Salvadore, tak e, odovzdal sa prvý diplom e, čo sa týka Bitcoinu. Nejaký študent tam proste vyštudoval a dostal titul Hej, od, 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 neviem, že aj ako bitcoiner, najlepší bitcoiner, bitcoiner alebo niečo také, kde prakticky spravil skúšky ohľadom sídov a takéto všelijaké veci okolo bitcoinu, hej, jasné, že musel vedieť, že čo je bitcoin, ako funguje bitcoin, a to sú také tie základy, ale dobre, hej, hej prečo by nie, chcem aj ja jeden titul, titul takýto. Dobre, poďme teda na ďalšie správy, ktoré už nie sú až také príliš veľmi potešujúce. Grayscale tí sa rozhodli, že svoj zo svojho najväčšieho market cap fondu, ktorý majú proste dropnú Cardano. Nie príliš veľmi úžasná správa pre Cardano a to hlavne skôr z toho, že hej, proste Cardano má veľa ľudí a veľa ľudí aj chce mať. A okamžite sa na to vyjadril Hoskinson, že je to, je to, divné, keby ste nemali žiadne Cardano vo svojom portfóliu. Ale je treba pravdu povedať, že čo sa týka využívania sietek, tí, čo, čo len neinvestujete, tak Cardano trošička zaostáva za ostatnými projektami. Uvidíme, že či to teda mu pomôže nejaké to DeFi, podľa mňa, keby sa tam správili tam nejaké tie šialené meme -coiny, možno by to pomohlo Cardano celkovo naštartovať. A vtedy by sme uvideli tú zaťažkajúcu skúšku pre Cardano, že či vydržia nejaký ten nápor, šialený nápor okolo, okolo DeFi. Dobre, Čiže dneska som pozeral zo pár videí, e, aj slovenských, aj zahraničných, kedy rozprávali o tom, že Solana is dead, Solana je úplne na prd a netreba jej veriť, alebo teda tá, tá sieť vôbec nefunguje. Uh, to nie je pravda. Hej, jednoznačne si môžete všimnúť na tomto danom grafe, že výpadok vôbec nebol 5., fungovala sieť 4., 3. takisto to proste, čo sa týka fungovania, sieť fungovala. Sieť fungovala a funguje a mala výpadok na 4 hodiny 46 minút 6. februára. Um, čo sa týka solany, tak je tam ale problém. Funkčnosť siete je vynikajúca, hej všetko tam je tak, ako má byť, okrem teda transakcií, hej. Čiže je tam problém s tým, že je tam veľa failnutých transakcií. Čo to znamená? Že keď dáte potvrdiť, alebo keď fungujete a posielate nejaké transakcie, alebo teraz skôr je to asi pri DeFi, lebo ja som robil transakcie, vôbec žiadny problém nebol, hej, tie transakcie z peňaženky do peňaženky išli jak taký fukot, ale kde možno je problém je pri DeFi, kedy chcete hej niečo proste tam, hej, využiť likviditu alebo hoď čo iné, trading napríklad na decentralizovaných burzách a vtedy e, vám robila alebo mohla robiť peňaženka to, že vám neprešli tie transakcie. Čiže ste nemohli uskutočniť to, čo ste chceli. A je to veľký problém. E, okamžite sa k tomu vyjadril aj Anatoly Jakavenko a takisto aj viacerí developeri a povedali, že ten problém tých failnutých transakcií alebo tej, tej, to, tej preplnenosti siete e, je práve to, že spamujú to boti, hej, čiže na Solane vzniklo viacero zaujímavých projektov, máme tam e, Mimšialen, alebo bol tam, alebo stále ešte je, Mimšialenstvo, e, DeFi projekty, e, NFT mania, hej, keďže e, aj NFTčka sa mega rozbehli na Solane a je tam aj trading, hej, je tam decentralizovaný trading a trading boti to tam spamujú ako blázni e, spolu s NFTčkami. E, čiže je to obrovský problém, 75% e, transakcií je neschválených, alebo teda neprešlo, ako si môžete všimnúť, čiže týchto 75% všetkých transakcií, ktoré neprešli alebo neboli schválené, sú čisto a čisto boti, spamujú tú sieť ako blázni. Nechcem obhajovať Solanu, je to obrovský problém, chcem ale obhájiť Solanu v tom, že viacerí youtuberi sa vyjadrili v tom, že nedôverujú Solanie, Solana je zlá, hej, ono tam príliš veľmi to nefunguje. Dobre, Tí, čo neskúšate vôbec DeFi, tak vás to možno ani nebude zaujímať, ale práve preto odporúčam vám si vyskúšať: vys spraviť si nejakú svoju vlastnú peňaženku, kde máte privátne kľúče pod svojou kontrolou. Jednak zistíte, aké je to úžasné mať peňaženku, ktorej môžete dôverovať, kde vy máte pod kontrolou svoje peniaze a nemusíte dôverovať burze, že či ju zavrú alebo nezavrú, alebo že či uzavrie tú sieť alebo neuzavrie tú sieť. Čiže to je jedna vec, minimálne v čom vás to posunie dopredu. Keď začnete testovať, veci, možno aj zistíte e, po druhé, že ktorý projekt má význam, kde sa robia transakcie, či je tá sieť rýchla, či je zaujímavá, či je lacná, či, či to tam proste funguje tak, ako by ste si to vedeli a chceli predstavovať, že tak by to malo fungovať. A e, ďalšo, ďalšou vecou dôležitou je, že budete si môcť overovať fakty, že či to je teda taký obrovský problém, alebo nie. Lebo veľa ľudí teraz kope do solany skrz áno. Sú to problémy. Ja ne, nehovorím, že nie sú to problémy. Boti zaspamujú sieť enormný problém, hej, congestion na sieti nie je vôbec žiadna stranda. E, takisto výpadky, výpadky sú ako, že tam sa nemôžeme baviť, hej, tie výpadky by nemali vôbec byť, hej, čiže toto tu na, na sieti, dúfajme, že už nebudeme vidieť, alebo že to tam bude raz za uhorský rok a hneď to dokážu vyriešiť. Solana Foundry, alebo teda developeri e, sa e, k tomu vyjadrili, že tento problém už riešia a určite prídu s nejakým tým fixom, čiže toho ja sa príliš veľmi nebojím. Čo chcem ale obhájiť je to, že kvôli čomu sú tie spam transakcie. Ako na, a práve preto je pre mňa Solana úplne vynikajúca, čo sa investície týka, lebo vidím, že to tam žije. A keď chcete mať chain, chcete, aby ten chain žil. Napríklad Bitcoin žije, robí sa tam veľa transakcií, ITR žije, robí sa tam veľa transakcií a im najviac ľudí na tomto danom čene. Solana je ešte malé decko oproti Bitcoinu, aj čo sa vývoja týka. A aby to nebolo také, že tu na si obhajujem Solanu, ak je nejaký problém na sieti, aby proste niekomu uveríte a bez toho, aby ste si to overili a okamžite poviete, že áno, Solana sola a nielen Solana, x kvantum ďalších projektov, Aptos bude mať takýto problém, SUI bude mať takýto problém, dúfajme teda, hej, lebo každý jeden projekt, ktorý je zaujímavý a ktorý začne búchať, tak proste bude mať problém s tým, že nebudú mať vychytané muchy od úplného začiatku, skrz toho, že nepotrebujú tu riešiť v úplných začiatkoch, skrz toho, že nemajú tam toľko ľudí, nie je tam toľko transakcií, nie je tam taká zaťažkavajúca skúška. Solana išla minulú sezónu do psychopatie, bola úplne v pohode a následne, keď prišiel bear market, tam sa to troška postralo. Následne teraz majú ešte oveľa psycho, ešte oveľa väčšie psycho na svojom chaine, kedy tam fakt, že búchli tie meme coiny, hlavne tie meme coiny to odštartovali následne NFT market, gaming, trading, DeFi, jej to celé zabíja tú sieť a nestíhajú. Čiže je to problém? Je treba im dať čas, treba im dať čas. Ak nechcete ľuďom dávať čas a nechcete vidieť nejaký ten progres, toto je dobre, že sa to deje práve teraz. Tak by ste sa mali vystrať potom aj na, alebo teda určite ste tu neboli v začiatkoch Bitcoinu, alebo takisto aj Ethru. Poďme sa teda pozrieť na históriu tým projektom, ktorým, hej, kedy veľa ľudí práve z tej komunity, a ja som, ja som Bitcoiner a takisto aj Ether, len mám rád férové veci a toto, čo sa deje, nie je férové voči napríklad také tu, takémuto čejnu. Uh, dobre, čiže keď ste tu neboli v roku 2017, od 2016. do neviem kedy. Čiže Eater. Hej, Veľká dôvera. Uh, niekto sa vyjadril uh, proste, že uh, ak by mal dať prednosť, tak je to Ether voči uh, Solane. Ja s tým nemám problém. Ja si vyberám obidve. Hej. Mne to vôbec problém nerobí. Čo je problémom Etheru, je, že keď máte menej peňažkov, tak tam môžete robiť taký veľký kúlový, lebo proste tie poplatky sú brutálne drahé voči solene, Takisto aj na Bitcoine je to teraz OK, ale niekedy to bolo proste úplne iná. Čiže, čo tým chcem len naznačiť, že každý chain, každý dobrý chain mal brutálne problémy. Ether zažil taký DDoS útok, že sa z neho stali dve chainy. Čiže máme tu Ether a takisto aj Ether Classic. To bolo po DDoS útoku a následne tam DAO prestalo fungovať a museli spraviť, e, e, no, normálne museli splitnúť chain v roku 2016. Hej. Čiže... Solana to zatiaľ ešte nemá a dúfajme, že ani nezažije, lebo toto bol mega obrovský problém, kedy sa splitla chain a vôbec to nebola taká, že mm, OK, máme tu nejaké tie problémy s transakciami. Nie, to bol masakrálny split chain. Bola to dobrá správa, lebo hej, ľudia, tí, čo mali Ether, tak dostali, mali aj Ether, aj Ether Classic. Čiže celkovo OK. Uh, čiže možno aj Solana, keby sa splitla, tak by to bolo celkovo dobré. Plus, hej, toto nebol jediný prúser Etheru a vybral som len také najväčšie veci, Uh, gas fee. a gas war. Tí, čo ste tu neboli v roku 2000, uh, 2017, 2018, 2020, 2021, neviete, o čom rozprávam a vôbec uh, nechápete, aké to bolo robiť transakciu na E3, kedy vás to stalo 400, 500 dolárov len za to, že ste spravili jednu transakciu. Čiže keď ste mali 550 dolárov na vašej peňaženke, tak ste mohli poslať 50 niekde a 500 by ste zaplatili niekomu, aby tá 50-ka niekde prešla. Hej, čiže tie gas war boli úplná, ale že úplná psychopatia, ako tie poplatky boli masakrálne veľké na e práve preto, vznikajú tie updaty, riešili to a vyriešili to tak, že tie poplatky sú oveľa nižšie, aj keď sú stále vysoké, hej, voči tomu, že keď chcete, keď sa chceme baviť o tom, že chcete robiť transakcie za veľmi málo peňazí, tak tie transakcie sú niekedy dosť vysoké, ale máme tu práve preto L2, L3, takisto aj rôzne updaty, čiže dávame priestor týmto daným činom, aby sa zlepšovali a zdokonalovali. Lebo je to technológia, veľa vecí sa tu nedá predvídať. Hej? Čiže vyriešili sa tieto veci nejakým updateom a práve preto ja dúfam, že aj Solana to zažije. Dobre, už keď sme pri milovanom Bitcoine lebo je milovaný, nedávam ho do úzovcok lebo je milovaný, hej, mal by byť základom vášho portfólia uh, určite keby, že máte si rozdeliť, že komu dáte 50%, že či Solane alebo Bitcoinu, jednoznačne by to mal, mal byť určite Bitcoin a nie Solana um, dobre, čiže congestion, hej, čiže zaplnená zasrata sieť úplne na Solane uh, botmi uh, Bitcoin takisto nie je dokonalý Takisto, hej, mal tie fíčka úplne na šialených hodnotách, kedy keď si pozriete graf, tak nielen fíčka, ale aj zaplnenosť mempoolu bola úplne šialená, kde to mám, ten graf. Hej, šialená. V roku 2017 proste mempool bol takisto z, dosť zastratý e, s transakciami, keď ste sa pomýlili vaša transakcia niekedy, viem, že pri tomto danom bode niekto písal, tu na to niekde bolo, že, uh, uh, alebo proste neviem, tu na, hej, tu na, tu na, tu na to bolo v roku, ne, 2017, ku koncu roka, uh, týpek písal v decembri, že mu stoja transakcie na bitcoine, alebo teda transakcia na bitcoine mu stála zhruba nejaké dva mesiace s tým, že, Proste čakalo sa na to, kým poplatky zídu. nižšie, aby minery zobrali e, vašu transakciu z mempoolu. Čiže niekto odoslal Bitcoin transakciu a čakal dva mesiace na to, kým, kým sa to dostalo niekde. Ono by sa to nestratilo, ale teoreticky, keby nikdy sa neznižili tie, po, tie fíčka na Bitcoine, tak by doteraz mu tam sedela tá, um, tá transakcia. A vtedy nebolo nejako, akože boli, ne, nakoniec prišli nejaké tie možnosti, ako sa dá niekomu priplatiť na to, aby tá transakcia prešla, ale zase keď ste posielali 500, 600 alebo 1000 dolárov v Bitcoine tak bar z veľa možností ste nemali, aby vás to stalo strašne veľa peňazí. Pozrite sa na to, čo sa udialo minule, keď sa spustila psychopatia okolo Ordinals, ten mempool bol mega veľký, historicky najväčšie zapchatý mempool bol. Plus keď sa pozrieme na Fíčka, takisto Fíčka úplne, úplne v roku 2017-2018 boli na faktže mega hodnotách, kedy za jednu transakciu average transaction, mám taký pocit, že bola priemerná transakcia, bola zhruba nejakých 60-70 dolárov a to bol priemer. Hej, čiže bajme sa o priemere, kedy z 2 dolárov to proste začalo šľapať smerom hore a ja osobne viem, že som platil za jednu transakciu 285 dolárov na to, aby mi prešla Bitcoin transakcia. Som zaplatil niekomu, alebo teda minerom 260 dolárov. Bolo to pri tých píkoch, ale proste hej, trebalo robiť e, transakcie a takto vyzerali tie fíčka. Čo sa týka fíčok, teraz tie fíčka na Bitcoine sú úplne brutálne, brutálne lacné, aj keď nie sú lacnejšie ako na L2 alebo napríklad aj na Solane, ale voči tomu, čo to bolo predtým, je to nebe a dudy. Fakt, že nebe a dudy, lebo tie fíčka v roku 2013-2018 boli fakt, že na masakrálnych hodnotách. Ale prišiel Um, prišiel Segwit seg Activation a následne aj Taproot Activation a pozrite sa, čo to spravilo s, s transakciami. Tie transakcie na Bitcoine sú fakt, že už oveľa, oveľa lepšie, ale čo to naznačuje? Upgrade, upgrade. Bitcoin bol v obrovských a v roku 2016-2017 tam bolo, ale že mega dlho ten problém okolo fíčok. Nebolo to také, že šupeme si do nosa, sem tam vyjde nejaká transakcia na neviem koľko na st stop alebo teda 50 dolár. Hej, čiže e, treba nechať tomu priestor a hlavne teda e, skúšať si tie chainy, e, či už je to Solana, alebo je to, alebo je to Polygon, alebo je to Cardano, alebo je to hoc čo. Neverte nikomu. E, na to, aby ste vy robili investície, potrebujete si vy zistiť, že kvôli čomu robíte tú transakciu, že či vás teda zaujíma to, aby ste využívali DeFi, ak nie, ak vás nezaujíma vôbec diversifikácia alebo niečo také majte Bitcoin. To je jediná dobrá vec, keď chcete byť úplne v pohode, v papučkách, majte Bitcoin. Ak netužíte potom testovať tie veci, prečo vlastne tento sektor e, vznikol, kvôli čomu je to dobré, tak e, treba skúšať to, hej, ako investor. A v druhom rade, nebuďte na jednej strane. Nebuďte na jednej strane lode, lebo potom to takto vyzerá, že kryptokomunita sa bije medzi sebou a to, kvôli čomu vznikli kryptomeny, tak e, tým dokonca dáme ešte aj e, Bitcoin. Naražom na Bitcoin etf -ka. Ale hej, tu sme zase takí, že Bitcoin nie je krypto. Alebo teda viacerí o tomto tak rozprávajú. Ja mám troška iný názor, ale OK. Čiže ďakujem vám veľmi pekne. E, my sa vidíme v ďalšom videu a prajeme vám pekný víkend. Čaute.